Túto reláciu vám priniesla aromaterapie Karel Hádek a klinika jednodňovej chirurgie a otorinolaryngológie Centrum Kramáre. Oddychnúť si, spoznať niečo nové a upevniť si svoje zdravie. Aj to by sme mali počas leta. Môžete to stihnúť i v nasledujúcich minútach pri sledovaní relácie o zdravšom živote. Dnes si povieme niečo o kvalite potravín na slovenskom trhu. Pozrieme sa, kedy je nevyhnutná a ako prebieha operácia viečok. A o zdraví našich zvierat budeme hovoriť v novej rubrike Fauna. Pri stole sa dnes čoraz častejšie sťažujeme, že ten chlieb sa už nedá jesť alebo tie párky sú samá múka. O kvalite potravín na súčasnom slovenskom trhu a vízii, ako ju zlepšiť, sa budeme rozprávať s odborníkom. Nie len podľa nás, spotrebiteľov, ale aj podľa najnovších štúdií a odborníkov má zloženie a kvalita našich potravín nízku úroveň. Máte mäsové výrobky, ktoré sú z mäsa, máte mäsové výrobky, v ktorých sa nachádza možno 50% sojovej múky, škrobu a podobne. Máte klasický syr, kvalitný syr, ovčí alebo kravský. No a máte syr, ktorý má podobný názov, len má inú koncovku. No a tuk je tam nahradený rastlinným tukom. To isté sa dá povedať, máte jogurty, ktoré sú zahustené škrobom. Máte veľa takýchto potravín, kde v podstate niekedy sú deklarované ako light produkty, čiže odstránili sme tuk alebo odstránili sme tú vysokovýživovo hodnotnú látku. No ale ono zasa je nahradená povedzme sacharidmi a efekt konečný je ten istý. Jediný rozdiel je, že už to nie sú kalórie z tuku. Je to dôsledok toho, že snažia sa výrobcovia sú tlačení povedzme predĺžovať dobu trvanlivosti alebo predĺžovať trvanlivosť. Prípadne sú tlačení teda cenou niekde, čo im nedovoluje plnohodnotne pripraviť tie produkty. Objavujú sa, povedzme aj pri chleboch sa objavujú také veci, že je to tmavý chlieb, ktorý je vlastne prifarbený. Čiže nie je to dané ražnou múkou, tak ako sme my za mladí boli zvyknutí, že tmavší chlieb bol ražný chlieb. Menej kvalitné potraviny možno nemajú priamy vplyv na zdravie ľudí, ale na kvalitu života určite. To je o tej kvalite, celkovej kvalite a o poctivosti predaja, o nezavádzaní spotrebiteľa. Ten vplyv na ľudské zdravie budeme skôr hľadať v tom, že stále je u nás nízky podiel potravín, ktoré sú cielene vyrábané ako potraviny podporujúce zdravie. Niekto im hovorí funkčné potraviny, health product, čo ja viem, tieto biopotraviny, ktoré určitým spôsobom vieme, že máme garantované, že tam nie sú reziduá cudzorodých látok a podobne. Ktorým smerom by sa to snáď mohlo zlepšiť? Konečne máme na stole koncepciu rozvoja poľnohospodárstva. Počíta sa s podporou práve malých výrobcov, počíta sa s podporou priameho predaja, teda skrátením cesty potraviny od výrobcu k spotrebiteľovi, čo je tiež jeden dôležitý prvok. Takže objavujú sa už hodne výrobcov, drobných výrobcov, spracovateľov, tým, že bola prijatá legislatíva napríklad na priamy predaj. Bolo umožnené predávať priamy predaj mäsa, mlieka a podobne. Rozbieha sa aj táto oblasť činnosti, kde vlastne spotrebiteľ už môže dostať a dostane veľmi kvalitné, ja tomu hovorím personifikované potraviny, čiže kupuje si potraviny od niekoho, koho pozná, komu môže veriť. Témou ďalšej reportáže budú očné viečka. Ak nám niekedy robia starosti, väčšinou to nepovažujeme za závažný zdravotný problém, možno len estetický. Niektorým ľuďom však opuchnuté viečka doslova znemožňujú normálne vidieť. Vtedy pomôže operácia na oddelení estetickej chirurgie a my sa dnes pozrieme, ako prebieha. Estetické operácie sa realizujú na rôznych častiach tela.
Áno, estetické operácie v podstate zamerané jednak na chirurgiu hlavy a krku, to znamená operácie viečok, operácie odstávajúcich ušníc, operácie vonkajšieho nosa, prípadne aj operácie samozrejme prsníkov, augmentácie prsníkov, zmenšenie prsníkov, prípadne abdominoplastiky, to znamená v prípade, že napríklad mladé ženy po tehotenstve rýchlo priberú, následne rýchlo schudnú, tak takýto výkon, prípadne aj terapie alebo teda operácie u ľudí, ktorí sa snažia schudnúť, nejde im to, tak aj odsávanie tuku a podobne. Pri operácii viečok sa však rieši nielen estetický, ale i zdravotný problém. Väčšinou sa tí pacienti sťažujú na to, že majú pocit ťažoby na tých očiach. To znamená, že ľahké pripúchanie, hlavne na ráno a hlavne unavené oči smerom na večer a vyslovene, že majú až niekedy problémy s videním. Tým, že najväčší ten pád toho viečka je na bočnej strane, tak poväčšine majú problém s videním do strán, lebo to začína padať práve na tej vonkajšej strane kútika. U niekoho je to len čisto nadbytok kože, to znamená, že vyslovene mu prevísajú tie viečka cez okraj myhalníc, alebo naopak sú to také tie príliš opuchnuté vačkovité oči. O čo ide pri takejto operácii? V podstate zredukujeme nadbytočné množstvo kože a plus sa ešte pozrieme na tukové vačky, ktoré s najväčšou pravdepodobnosťou tie zredukujeme. Čo vlastne spôsobuje takýto stav, ktorý je potrebné operatívne riešiť? Je to hlavne otázka veku, ale myslím si, že veľkú rolu hrá aj genetická predispozícia. To znamená, že po väčšine sa nám opakujú gény našich rodičov. Ak naše matky a otcovia mali nábeh na teda viečka v úvodzovkách povedané, tak s veľkou pravdepodobnosťou aj vy budete mať. Aký je priebeh tejto operácie, o čo tam ide a aký je ten postup? Operácia sa robí v lokálnej anestéze po ľahkej premedikácii na také, by som povedala, uvoľnenie pacienta. Samotná operácia nie je dlhý výkon, možno tak 45 minút. Predtým sa pacient zakreslí. Rez je situovaný presne v tejto rihe a následne sa odstráni nadbytočné množstvo kože, plus, ako som spomínala, sa zrevidujú tukové vačky. Takže ak sa nájdu, že sú príliš veľké, nadmerné, tak sa zredukujú, urobí sa dôkladná hemostáza, to znamená, že sa popália drobné cievky, aby nám nekrvácala operačná rana a v podstate sa zašije koža. Končíme. Ako dlho sa to hojí a je tam aj nejaká jazva? Samozrejme jazva je v tej prírodzenej rihe na tých viečkach, takže naozaj prakticky zaniká. Možno pár týždňov je ružovejšia, ale veľmi rýchlo zbledne, takže ju ani nevidíte doslova do písmena. A zvlášť bežná žena, ktorá sa ľahko primaluje alebo dá tam nejakú špirálu alebo očný tieň. V tom pooperačnom priebehu je snáď typický opuch na tých očiach a modriny. Tie modriny môžu byť priamo na hornom viečku, ale môžu byť až zatečené na dolné viečko, čo sa mnohé pacientky zlaknú. Prečo? Keďže sa tam ani neoperovalo. Ale je to podmienené gravitačne. Takže opuch a modriny je asi taký najčastejší pooperačný štandard. Stehy sa vyberajú o týždeň, to znamená, že po tomto týždni môže fungovať v bežnom živote. Také ľahké pripúchanie môže byť ešte do tých 2, niekedy menej mesiacov, ale taký ten definitívny výsledok je prakticky za mesiac. Ale viac menej krátko po výkone už vidíte ten veľký rozdiel. Nemôže to mať nejaký negatívny vplyv na zrak? Vôbec nie. Veľa pacientov si myslí, že operujeme na oku. My sme mimo oka. Sme v koži, sme v podkoži, ale mimo oka. Dnes sme videli operáciu horných viečok, ktorá býva jedna z najčastejších operácií estetickej chirurgie. V súčasnosti tento typ zákroku síce zatiaľ je stále zaraďovaný do estetickej chirurgie, ale už by som povedala, že je to niečo medzi estetickou chirurgiou a zdravotnou indikáciou u pacienta. Chovatelia a milovníci zvierat často hľadajú, čo je pre ich domácich priateľov to najlepšie a niekedy robia i chyby. V novej rubrike Fauna vám budeme pravidelne radiť, ako sa o zvieratka starať čo najlepšie. Dnes to bude i o rozdieloch medzi prípravkami pre ľudí a pre zvieratá. Orientovať sa vo veľkej ponuke výrobkov aj v oblasti bio a ekoproduktov dnes nie je ľahké. Na výber majú aj majitelia zvierat, ktorí hľadajú ekologické a šetrné prípravky na ošetrenie srsti, kože a peria svojich domácich miláčikov, ale i na liečenie rôznych problémov. Na zvieratá myslí aj aromaterapia. Aký je rozdiel medzi aromaterapiou pre ľudí a pre zvieratá? No,
rozdíl. Asi v nápisu a v etiketě v principu není rozdíl žádný, protože ty požadavky jsou prakticky identické. Spíš člověk musí se dívat na to, jak rozdílné vůně vnímá člověk, jak je vnímá zvíře. Ono to nelze zcela automaticky odvodit, co vodí člověku, že musí vonět zvířeti. Pokud se budeme dívat třeba na nějaké mikrobiální problémy, tam v podstatě rozdílu v principu není žádného. Já bych uvedla jeden nepatrný rozdíl. U lidí, když aplikujeme oleje, tak můžeme v podstatě aplikovat jinou cestou a jiným způsobem, nežli u zvířat. U zvířat musíme brát v potaz to, že vlastně mají menší část kůže a jsou víc nasrstěné, takže používáme vlastně jakoby jiné složky. Takže v podstatě ten rozdíl je akorát v tom použitém materiálu. To jsou rostlinné oleje, éterické oleje, no a podle požadovaného účinku jejich koncentrace a to, co tady říkala Míša, u člověka, který je víceméně holej, můžeme mít masnější věci, chudák pes by potom mohl okapávat tuk, takže tam musí být relativně suší věci. To se řídí už potom potřebou nebo požadavkama, těma fyziologickými požadavkama srsti, pokožky, lidí, zvířat a tak dále. Získala si Aroma Fauna, respektíve prípravky pre zvieratá aj ľudí na svoju stranu a naopak? Začínali jsme od ničeho, jenom od mých psů a postupem času se nám ta klientela rozrůstá. Patří sem zde už chovatelé psů, koček, koní, jsou to chovatelé papoušků, občas se nám objeví i chovatelé, nebo nevím, jestli je to správný výraz, chovatelé, vlastně ten, kdo má včelstvo, že ošetřují vlastně úly pomocí aromaterapie, takže ta klientela se rozšiřuje. Dnes vo svete kozmetiky a nielen kozmetiky, ako keby proti sebe stojí tá chémia a tie prírodné produkty, aj keď aj tie bio a eko, ako som spomínala, majú naozaj rôzne parametre. Dá sa v tom dnes vôbec orientovať? Ano, dá velice jednoduše, já nemám kůži ani eko, ani bio, moje kůže má nějaké fyziologické vlastnosti a ty musí být respektovány. Jedno je, jestli je to bio, eko. Aroma Fauna to je oblasť, ktorá sa snaží starať o zvieratá iným spôsobom. Skúsme to ešte trošku upresniť pre ľudí, ktorí sa s tým stretávajú poprvýkrát a majú doma nejaké zvieratka, možno by to radi vyskúšali. Ano, tady v podstatě se jedná o úplně něco jiného, než na co jsou zvyklí. Jedná se zase o to, že vlastně u těch zvířátek pěstujeme za jedno srst nebo peří nebo tu pokožku. V dnešní době ty zvířata už mají stejné problémy jako lidi. Začínají trpět různými zdravotními problémy, jakoby syndromy, vlastně i psychické problémy mívají, dermální dráždivost se objevuje, trávící problémy. Jako ty zvířata, my jsme je vytrhli z jejich přirozeného prostředí a dáváme jim vlastně to, co dáváme i sobě, tudíž se u nich začínají objevovat stejné problémy jako u lidí. A tady si myslím, že je právě to místo pro tu aromaterapii pro zvířata. Nové témy môžete sledovať v ďalšom vydaní relácie Zdravo už čoskoro. Tu sú naši výhercovia darčekových poukazov na prípravky aromaterapie Karel Hadek, ktorí nám poslali svoje tipy na liečivé bylinky a čaje. Do súťaže sa môžete zapojiť i vy. Stačí, ak nám na uvedenú adresu napíšete svoj recept na spracovanie sezónneho ovocia. Teším sa na vaše maily i na vás. Dovidenia opäť pri relácii Zdravo. Túto reláciu vám priniesla aromaterapie Karel Hádek. www.karelhadek.eu A klinika jednodňovej chirurgie a otorinolaryngológie Centrum Kramáre. www.centrumkramáre.sk. Partnerom relácie je časopis Bio & Life.